Je to tak vyše 10 rokov, čo ho hľadám. Sweet dreams, I miss you so. Sweet dreams, I miss you so. Sweet dreams, I miss you so. I wish it will never end. I wish. Pracoval v špitáli. I wish it will never end. Pomáhal ľuďom. Mali ho radi. Where did you go? Where did you go? Potom šiel pracovať na loď. Hrával v divadle. Býval so ženou. Mali taký dom. Aj syna mal. Prečo ho hľadám? Aby som sa znova našiel. V roku 2013 sme v uliciach našli viac ako 1700 ľudí, čo stratili nielen domov. Pomohli sme im zahnať hlad. Pomohli im od bolesti, od zimy a špiny ulice. Vrátili im vlastnú identitu a pomohli s prácou. Pomôžte aj vy ľuďom bez domova opäť nájsť samých seba. Venujte 2% zo svojich daní občianskemu združeniu VAGUS alebo sa informujte o nefinančnej pomoci. Ďakujeme.